Vodoinštalatér Filipek. Ja som sem prišiel kvôli konkrétnej veci. Ale kvôli tej vode. Počkaj. V akcii U mňa doma. Je to prasnuté? Tak to musím navyvertovať. To sú nervy toto. Dajte sa, ideme do Rakúska. 81-ročná futbalistka teta Ester. Ja odtiaľ môžeš uspáliť. No. V akcii s Marekom Hamšíkom. Ach, Jezus Mária. Ešte jedno prekvapenie. Vdova Karin s tromi malými deťmi. Ja v podstate som skoro stala v minuse. A obrovský vianočný dar pre ňu. Postavíme jej kompletný rodinný dom. Jasne! Vianočný dar pre Karin a jej deti. Ukáž sa nám. Vianočné v 7. nebi v nedeľu o 20:35 na Jojke.